Toto je asi najväčší a najnechutnejší škandál Leyenovej, aký kedy mala. Pozrite na toto nechutné video. No, to je video z Fínska z volieb 2024, kde Leyenová mala nejaký prejav a počúvajte, čo sa stalo. To those who scream and yell here so loud, they can be happy that they are in a free country like Finland, where the free speech is a right, where they have not any restrictions. If they would be in Moscow, they would be in jail in 2 minutes. Thank God we have a democracy. Thank God we have Ty vole, takže v Rusku by vás zobrali z protestu za 2 minúty. Ja vám poviem, že vo Fínsku to zvládli za asi 10 alebo 15 sekúnd, čo tam spacifikovali toho chlapa kvôli tomu, že nesúhlasil s Leyenovou. A presne toto je tá ich falošná pseudoliberálna, pseudoprogresívna demokracia, že vás jednoducho zatvoria a zoberú len preto, že máte nejaký iný názor.